Čaute, všetci tu jednom čas, dnes ti ukážeme quest od Honoru Guarda Veselova. Quest sa volá Looking to the Leadership, kde máme zabiť duchov Archmage Xintora a Lieutenant Commandera Talvosa. Takže sa vraciame naspäť do týchto ruín, kde sme zabíjali footmenov, sorcererov a knightov. A tam si musíme nájsť dvoch samostatných duchov, ktorých som menoval pred chvíľočkou. Jaký Archmage, Xintor a Lieutenant Commander Talvos. Xintor by mal byť tu za touto vežou, ak sa nemýlim. Archmage, Xintor, tu ho máme, čiže jeho si zabijeme. A Talvos by mal stať tam a presne tam aj je. Takže si to trošku skrátime mountom. Tak neberám všetko. A zabijeme Talvosa. Super, čiže Talvosa máme. A ideme sa naspäť vrátiť do Honor Holdu, kde quest odovzdáme. Guardovi Vesilovovi, teda Honor Guard Vesilovovi. Vesilova. Aj mu odovzdáme quest Looking to the Leadership, kde si môže vybrať nejaký nek. Ja si vezmem tento s attack powerom. No, ja vám ďakujem za pozornosť a na budúce si ukážeme zo pár ďalších questov ešte z Honor Holdu. Díky, čaute.